sa natáčalo naozaj dobre. Niektoré zábery mi tak menej vyšli, niektorými som veľmi spokojná. A tak uvidíme. HD štúdio otvárame. Od dnes začíname oficiálne, riadne využívať a používať štúdio, ktoré pre nás nesmierne veľa znamená. Mne sa natáčalo veľmi super. Čo? Fakulta masmediálnej komunikácie má nové HD štúdio. Na akademickej pôde prebieha multimediálny festival Frame. Ešte raz, stop, tá šatka tam robí zle na ten mikrofón. Z mojich záberov, čo sa mi najviac páčilo, neviem, ja osobne nie som taký ten typ, že by som natáčala všetko. Niektoré zábery sa mi tiež podarili, také paparacovské, tak za tie som rád. Mikrofón, daj si to šatku kľudne. Ja som na takú tú vatu, že proste doplňam tie ilustráky a takéto veci. Najlepší záber. Mne sa celkom páčilo, keď vlastne študenti, ktorí tu ako improvizovali nejaké relácie, prišli potom do réžie vedľa a úplne takú radosť prejavili, že im to vyšlo a tak to som zachytila. Technické nedostatky som si nevšimol, ale to nadšenie, ktoré vyžarovalo zo študentov, ktorí sa na tom programe podielali, bolo enormné a veľmi sa mi to páčilo. Môj najlepší záber je asi taký, že jedna pani profesorka druhej pani profesorke vysvetľuje, že dnes večer bude Frame, teda ten finálový večer. Dnes večer je festival študentského filmu Frame. A jedna sa pýta, že a bude to čo natáčali tí študenti už v tomto štúdiu? Budú súťažiť filmy, ktoré tu sa už urobili, hej? Ešte tu nie. Ona, že nie, že to budú ešte až potom natáčať, že teraz sa to otvára. To je taký dobrý záber. Tak poďme na to, pán rektor, nech sa HD štúdiu darí.